Vloženie času do snímky s automatickou aktualizáciou. Kliknem na hlavnú ponuku Zobraziť a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Hlavička a peta. V dialogovom okne Hlavička a peta zaškrtnem políčko vedľa nápisu Dátum a čas a v rozbalovacom poli nastavím formát času, ktorý chcem, aby sa zobrazoval v aktuálnej snímke. A chcem použiť tento aktuálny čas len na konkrétny snímok, kliknem na tlačítko Použiť. V ľavom dolnom rohu obrazovky sa zobrazí aktuálny čas, ktorý sa bude priebežne aktualizovať.